Čaute ľudia, ahojte na Selassieho Reddit, sa pozrite. Selassie, dnes je deň, kedy môžeš na G2A kúpiť si nejakú rolling, dole v popise, choď tam, G2A, ďakujem veľmi pekne. Dneska sa ideme Selassie pozrieť na tvoj Reddit, nechal som tam nejaký časový odstup, nech sa to troška naplní, nech to je zaujímavejšie, uvidíme, čo sa tam stalo, dáme si top za posledný week. OK. Uvidíme, čo sa ľuďom páčilo, za čo voutovali, upvoutovali, lajkovali, čo lajkovali si pozrieme. Uh-huh. A no, som zvedavý, ako sa to vyvinulo, čo sa stalo. Poďme na to. Mm-hmm. Tak som si jeden večer řekla, že sa podívam po dlouhej dobe na YouTube. Mm-hmm. HD video, ADHD video. To bolo dobre, to bolo keď si ma mali ten oblek a ty si povedal, že si ho dáš, že ne, ja si ho dám, už je môj. Áno, áno, áno. Bolo to tam nejak húka, alebo čo. Máme tu, že si povedal, že chceš mím na Reddit spraviť z toho posledného videa, kde si mal tú flautu a yes. Sústal si cez flautu cornflaky, tak nie si proste Franklin z GTAčka, ale Selassie. Yes, toto je dobrý mím. Toto je mím, ktorý sa mi ľúbi, wow. Mne by sa páčilo, keby ešte aj tie templatey urobia oni. Trocha neskorý wow. To vyzerá fajn, si mám ruky jak nožnice, ale páči sa mi to. Nevadí, páči sa mi to, vyzerá je to také cute. Úlovo. Keď skúšaš prvýkrát bongo. Myslíš, že to poťahne? Myslíš, že to poťahne? Wow! 2007 rokov, 2013. Wow. Beatbox random SK. To by si mal leť. Vôbec ne. Tak, tyko. Tak. Ja som to zabudol. Čo, stane sa sem tam, učiteľka trúbky, pozri sa, podľa tohto pekne doma trénuj, tiež aký pijem domov. Že učiteľka trúbky. Ale aký titul, učiteľka trúbky, môžeš byť, vieš, učiteľ činelov, môžeš byť učiteľ bubnov, môžeš byť učiteľ trúbky. Ahoj, čo robíš, ale vieš čo, som učiteľka trúbky. Čo to je? Toto sa mi ukázalo, tak no, nezaklikni to. Aký je váš názor na toto video? Zmenilo mi život! Yes! One, two, three, who's a challenge? Vyzerá, vieš, jak vyzeráš? Počúvaj, jak ten oný sus. Super sus! Super sus! Keď neviete, jak to je super sus, dajte si do Google super sus, to je proste taký rus. Keď si dal už dve flašky vodky a máš chuť na bongo? OK, ale je tam extra áno, effort, áno, to áno, musíš je, uznať. Odej, že to máš dokonca aj šulec. A to máme fanart z DMDčka. To je fajn, sa mi páči. Tebe... Čo sa mi ide? Jaký ty hick boy. Čo to je? Maximálny ty. Cursed, no to je teda cursed. To je cursed image, ty kokos. To je otras. To je čo? Just keep scrolling, I don't want to hurt you. Jak tam vyzerám proste, mrach, ja vyzerám jak Charles Manson. Vieš čo sa mi ľúbi, že tí ľudia dokážu ísť aj na rock staré video a nájsť tam nejaký meme proste. Apo, prečo to není v top? Au! Au! To ma vystrelilo až do ***e. Ale tak takýto edit som... Wow, taký okay. Edit. Prop za to, no prop to, za to, ty kokos. To dávam upvote, bang. To je ako extrém. Ty kokos, nejaká animácia! Ukáž, animácia z týmu Minecraft Dungeons. Aha, to som ja s Paťom. Aha. Ukáž. Čaute všetci. Čau ovečka. Nezabíjaj ma! Ja som zabil ovečku, ja som pekný hajzel. Ty ju vidíš tiež neotvorenú, či? Čestu vidím otvorenú. Havinka mám nejakého. A ja mám na hlavu túto havinkovú čiapku. Je to super, je to proste z vášho streamu, ale je to... Je to milé a hlavne toto muselo, vieš, ak trvať, ty kokos. Mňa len zaujíma, prečo mám... Proste... A to si pridávam. Mňa zaujíma, prečo som plešatý. My sme jak Tyler One proste. Evgen One. Áno, Evgen One, ale animácie mám veľmi rád. Animácie isto kľudne robte, to mám veľmi rád. Extrém, toto... Daj upvote, daj mu upvote. Toto je elektrický. Čo je, yes! Dáme na hôr! To je
dobre, teda môžem som dal upvote, dal som like. This kind of hairstyle makes all the girls wet, take notes, boys. Tak ráne mi to bolo vtedy, čo som sa bol ostrihať a týpkyňa mi celú hlavu ***a na rovnakú veľkosť. A zistila, ty kokos, to je, keby si svojil dva húče. Áno. Ja keby som bol holohlavý a mal príčesok. Prečo tomu dal upvote, Degeš? Prestaň. Ja len ľuďom, dneska roleplay bohužiaľ nebude, pravdepodobne bude zajtra. Dneska hráme D&Dčko a potom... Ja som ešte asi trikrát takéto čo spravil, že som aj šepkal proste na mikrofón, kedy si vyprával ľuďom. A ja som čakal, že si to všimne. Prečo si poboskal mikrofón, ty debil? Proste ja som v tom streame, je asi proste 6 takých momentov, kde som to prosto... Nebebeš ten jazyček. Ja som proste ja som robil takéto p***, niečo vyprával, tak som to proste niečo také jebrké robil. Ľudia. Chcel si ho Reddit a ľudia, je to tak, toto súhlasím, upload. Čo je toto? Mať taký indoor, tak sa na teba nepozerám. Na Pavlači dobre sa darí rastlinkám, čo ti poviem. To je čo? Stokári fan. Áno, tento je naložený, toto som ti tuším aj posielal na Instagrame, áno, áno, tento áno. Fanart, ten je tiež veľmi pekný. Tiež to síce vyzerá tak, že je to obkreslené z fotky, ale má to dobrý štýl. Skrytá identita, ja som poznal na CS1.6 takého typka, čo sa volá, že skrytá identita. Áno, možno to je on, možno sa dal na fanarty, z CS-ka na fanarty. Myslím, že v Prešove býva. Prešove? Čo, keď si nezažil, tak si buď poslušný kokot, alebo rozmaný kokot, ale ešte nechodíš von, nikto nič, tvoj otec, keď prídeš domov 21.01. Nie, tvoj otec, keď prídeš domov 19.01. 19.01, chce niekto, čo? Cheche, niekto dostane cez kokot, potom ukáže jazvu jebko, trim piču Jožo, bo dostaneme aj my. Ty kokos, ale vy nemôžete proste použiť miniatúru z extrémne seriózneho videa, spraviť takto takýto mím. Ako vidíš, tak môžem. Dobre, Evžen, ja by som ti navrhol to, že do ďalšieho videa by sme mohli prejsť len tie channely. Čo ty na to? Dobre, spravíme video samostatne o channeloch. Lebo je ich tam dosť, ale asi sa tomu teraz nedalo. Musíme ich nejak vytriediť a tie najlepšie proste zhodnotiť. Jo. To bolo všetko z dnešného Redditu, už sa to pomaličky. Áno. Je to lepšie a lepšie. Ja sa je tu od človeka viacej, je tu 7 ľudí online. Chcela si, ak sa ti páči tvoj Reddit, ktorý sa postupne vyvíja k lepšiemu. Ja si myslím, že je to ako Fénix, ktorý pomaly znova vzrastá z popola. Víš, čo dokáže proste spraviť jedným videom, som normálne dokázal vdýchnuť nový život. Áno, áno, len bude potrebovať viac tých vdychov, aby... Nevadí, to dáme resuscitáciu. Aby nezostal na prístrojoch, lebo zatiaľ je iba na prístrojoch. Mne sa to páči, ak sú tí ľudia kreatívni, čo tam robia, je to fajn, môžeme si dokonca inak aj filtrnúť, podľa čoho to chceme, či môžeme dať hodnotenie kanálov potom. Napíšte do komentu, či sa vám páči, akým smerom sa ten Reddit uberá, či to má zmysel vôbec ešte pokračovať. Dajte odber. Dajte na Instagram follow, zapnite si zvonček, ukážte všetky videá predošlé, aj tie ďalšie. Vidíme sa na budúce. Foodshop, kod Evžen 10, Bolt, kod Evžen, G2 je link, ďakujem, že ste kúkali, čaute ľudia. Ahojte na Reddit, shity, postujte.